Severná Kórea. Krajina známa brutálnym režimom, vodcom Kim Jong-unom, bizarnými pravidlami ako zákaz nosenia džínsov a prísne stráženými hranicami, aby obyvatelia nemohli utiecť napríklad do takej susednej, rozvinutej Južnej Kórei. Ekonomicky je na tom Severná Kórea katastrofálne. Napriek tomu neustále testuje balistické strely, zatiaľ čo najvyšší predstavitelia si užívajú luxusný život plný Mercedesov a kaviáru. Prirodzene sa teda pýtame, odkiaľ berú peniaze? Väčšinou z nelegálnej činnosti, no jeden spôsob výrazne vyčnieva. Hacking. Počuješ správne. Krajina, kde občania nemajú ani len prístup k voľnému internetu, má jednu z najznámejších hackerských skupín na svete, Lazarus. Títo hackeri pravidelne útočia na inštitúcie po celom svete, kradnú obrovské sumy peňazí a bitcoinov. Tie sa následne preperú a použijú na nákup rakiet. Jedným z najznámejších útokov bol ten na Sony Pictures v roku 2014. Prečo? Kvôli komédii The Interview, ktorá si robila srandu z režimu a samotného vodcu. Hackeri zničili 70% ich siete, ukradli a zverejňujú informácie o pripravovaných filmoch, výplatách zamestnancov a dokonca aj súkromné čety hercov, čo bulvár s radosťou zneužil. Svet si vtedy uvedomil, čoho sú štátom sponzorovaní hackeri zo Severnej Kórey schopní. A to nebol jediný útok, na ktorý bol Kim hrdý. V roku 2017 stála skupina Lazarus za útokom WannaCry, malvérom, ktorý šifroval dáta veľkých firiem ako FedEx, Honda, nemecké železnice či britský NHS. Spôsobil masívne škody a ohrozil životy pacientov v britských nemocniciach. Šialené však. Čo z toho vyplýva pre nás? WannaCry zneužíval zraniteľnosť v operačnom systéme Windows. Preto by sme nemali odkladať aktualizácie, tie totiž opravujú chyby, ktoré by mohli hackeri zneužiť.